Dnes ti ukážem jednu myšlienku, ktorá pomáha ľuďom po celom svete dosiahnuť svoje ciele, aj keď začínajú úplne od nuly. Koľkokrát si povedal, že od zajtra začneš? Alebo koľkokrát si dal veľký cieľ, ktorý si po týždni zahodil? A čo keby som ti povedal, že sa to dá aj úplne inak? Nemusíš byť lepší ako ostatní, ale musíš byť lepší ako si bol včera. Stačí o 1%. To je všetko. Teraz pomáha ľuďom po celom svete dosahovať svoje ciele, aj keď začínajú úplne od nuly. Píše sa rok 1945 a Japonsko leží v ruinách. 2 atómové bomby, zničené mestá, zrúcané továrne. Krajina, ktorá musela začať úplne od začiatku. A práve v tejto temnote sa zrodila filozofia, ktorá zmenila svet. Kaizen. Kai znamená zmena, Zen znamená k lepšiemu. Japonské firmy nemali peniaze na revolúcie. Nemohli si dovoliť veľké investície, preto začali s evolúciou. Každý deň byť lepší len o 1%. Ale viete, čo sa stalo? Z ruín začali vznikať korporácie ako Toyota, Honda, Sony. Ale to najdôležitejšie, táto filozofia začala meniť ľudí, obyčajných ľudí, po celom svete. Takže ako toto celé funguje? Matematika je brutálna. 1% zlepšenie za deň sa rovná 37% zlepšenie za rok. 1% zhoršenie za deň sa rovná takmer 0 za rok. Keď som toto prvýkrát počul, neveril som, že niečo tak malé môže urobiť tak veľký rozdiel. A tu je tá vec. Tvoj mozog má zabudovaný systém proti zmenám. Volá sa to Reptilian Brain. Keď si od zajtra povieš, že budem cvičiť hodinu denne, tvoj mozog začne kričať: nebezpečenstvo, príliš veľká zmena. Ale keď si povieš, že nespravím 5 repov, mozog si povie: OK, to zvládnem. Žiaden odpor, žiadne výhovorky. A v tom je to celé kúzlo. Každý deň sa rozhoduješ. Budem dnes o 1% lepší, horší, alebo zostanem rovnaký? Nie je to o motivácii, je to o každodennom rozhodovaní. Motivácia je ako sprcha. Potrebuješ ju denne, ale systém, ten funguje, aj keď sa ti nechce. OK, dosť bolo teórie. Teraz ti poviem, ako som to použil ja a ako to môžeš použiť ty. Poprvé sebadisciplína. Pred rokom som sa rozhodol otvoriť si motivačný Instagramový účet. Nemohol som si dovoliť tým ľudí, ale tiež chcel som sa naučiť niečo nové. Povedal som si, že pridám len jedno video denne. Niekedy to bolo video, niekedy to bol obrazok s motivačným citátom, ale dôležité bolo pridať každý deň niečo. A dnes už mám 43 000 sledovateľov. Po druhé, vzťahy. Chceš lepší vzťah s partnerom? Neočakávaj, že sa to zmení za noc, ale každý deň mu napíš, za čo si mu vďačný. Jedna veta, 30 sekúnd, ale každý deň. Po tretie, podnikanie alebo projekty. Namiesto plánovania celej stratégie na 50 strán, prav jeden konkrétny krok denne. Natoč jedno video, napíš jeden e-mail, zisti si jeden fakt. Jeden krok. Úspech nie je v tempe. Úspech je v tom, že sa nezastavíš. Korytnačka vyhráva, nie zajac. Vieš, čo som pochopil? Nepotrebujeme ďalšiu motiváciu ani ďalší životný hack. Potrebujeme systém, ktorý funguje. Vtedy, keď sa nám nechce, vtedy, keď sme unavení, alebo vtedy, keď máme zlý deň. Takže tu je moja výzva pre teba. Ale počkaj, na konci ti dám ešte bonus. Daj si dnes 1% výzvu. Vyber si jednu oblasť vo svojom živote, zdravie, vzťahy, kariéra, čo len chceš. A rozhodni sa pre jeden malý krok, ktorý spravíš dnes, zajtra, pozajtra, každý deň. Drž to 7 dní, len 7 dní a napíš mi do komentára, čo si vybral. Poďme spolu rásť. Toto si určite zapamätaj. Nepreceňuj to, čo dokážeš za týždeň, ale nikdy nepodceňuj silu toho, čo sa stane, ak vydržíš celý rok. Začni dnes. Začni s 1% a za rok sa pozrieš na tohto seba a uvidíš, ako ďaleko si zašiel. A ešte ten bonus, ktorý som slúbil. Dole pod videom nájdeš odkaz na PDF, ktorý ti pomôže začať s touto 1% výzvou.